Pekný deň zo Štrasburgu. Práve teraz skončila pomerne ostrá debata, ktorá sa týkala sexuálneho a reprodukčného zdravia a následne som mala chvíľu, tak som si prečítala článok na SME o tom, ako Briti odhalili skupinu Britov, ktorá zneužívala deti. Dovolím si tieto dve témy spojiť, aby som povedala niečo, čo je pre mňa veľmi dôležité. Som veľmi nemilo prekvapená, že teraz, krátko pred prezidentskými voľbami, ale aj voľbami do Európskeho parlamentu, ultrakonzervatívni politici začínajú znova šíriť v niektorých členských štátoch, Slovensko nevynímajúc, paniku. Snažia sa vnútiť ženám svoje rozhodnutie, svoj pohľad na svet a snažia sa urobiť všetko preto, aby naše deti nedostali primerané vzdelanie v oblasti sexuálneho a reprodukčného zdravia. Ale dnes, v čase internetu a takéhoto zneužívania internetu, v čase, keď stále narastajú prípady, že naše deti sú zneužívané ľuďmi, ktorým dôverujú, je najvyšší čas, aby sme ich oveľa lepšie pripravili na to, čo ich v spoločnosti čaká. A nie len, aby sme ich ochránili pred možnosťou sexuálneho zneužívania tým, že im dáme správnu výchovu, ale aby sa naše deti naučili aj v primeranom veku, na čo je dôležitá antikoncepcia, v čom ich môže ochrániť, ako im môže pripraviť sa na ako im môže pomôcť pripraviť sa na plánované rodičovstvo a ako môže zabrániť v neželanom otehotnení. Ja by som si veľmi želala, aby všetci občania nielen na Slovensku, ale v celej Európskej únii aj na celom svete dostávali len pravdivé informácie, aby my politici sme našich občanov chránili, aby sme pre nich riešili veci, ktoré sú v súlade s ich právami.